No, hello, yellow. Chlapci a devčatá, ja normálne málo kedy idem komentovať teda vlastného člena klanu, ale Ujo Vlnec, a.k.a. Lukáš mi poslal, ja, respektíve neposlal, on chcel už potom, keď som mu vynadal, že prečo si mi to nedal? Tak mám tu jeho Roosevelta. Keď ľudia nadávajú, že Roosevelt je OP, sa asi po tejto hre asi budete nadávať viacej, ale videl som to final score a videl som, čo urobil. Každopádne, berte to možno ako komentovaný replay a možno aj taký návod, ako zahrať lietadlo v loď. Pokiaľ ste niekedy uvažovali nad Rooseveltom a každý v podstate lietadlovkár to hrá svojim štýlom. A svojim štýlom musím povedať, že to znamená, že každý má iný spôsob toho, že čo v tej hre robí ako prvé, druhé, tretie a každý si väčšinou ide podľa tej svojej naučenej línie, ktorá mu akože vyhovuje maximálne. Takže niekto chodí loviť dedečka, niekto rovno chodí farmiť proste bitevky nejaké osamotené, hneď zo štartu, že proste útočí. Ja väčšinou sa rovno vždy preletím na denemákov to nasetiť a spotnúť vždy všetkých. A Lukáš dobre vylieta, takže mňa strašne zaujíma, akým spôsobom tuto Ujo Vlnec proste to zahral. To je jedna vec, ja sa budem strašne rád na to, sa konečne poznať z jeho pohľadu, akým spôsobom to hral. A pre všetkých ostatných to bude možno dobré videjko na to, aby sa fakt pozreli, že akým spôsobom sa to zahrá Roosevelt, pretože s Rooseveltom, ono možno veľa ľudí, ktorí hrajú proti Rooseveltovi, sa zdá, že tá lietadlovka je šialene silná, a väčšina ľudí používa aj výraz, že strašne OP, to znamená overpowered. Ale s Rooseveltom to nie je pravda. Ja vám to stále hovorím, že ona pri Rooseveltovi to není pravda z jedného jednoduchého dôvodu. Roosevelt má najpomalšie lietadla v celej hre. Vidíš aj tie hečkové bomby, akým spôsobom padajú. Teraz si traf dobre, nejde o to, že trafil 3, ale ide o to, že majú spomalený drop. To znamená, ty sa musíš naučiť, ako ich dropovať. Takisto rakety, ktoré strieľaš. Hej, a vidíš to, 30 sekúnd čaká, kým môžu robiť drop znova, to znamená, tá lietadlová loď nie je určená na priamo na ovplyvňovanie, alebo strajkovanie okamžite na všetkých úrovniach na tej mape a máš tým fakt celkom slušný problém, v podstate, naučiť sa správne lietať, naučiť sa lietať akože dobrým smerom a mať dostatočne slušné RNG. Ty vole, on ho trafil piatimi, hej. No ty vo, kokos, tak to je iné RNG teraz, ale dobre. A fakt naučiť sa ovládať tú loď tak, aby si využil tie jej vlastnosti v čo najväčší vlastný prospech. Ten, hovorím, Roosevelt v tomto nie je OP, tam jediná vec, ktorá v podstate na Rooseveltovi je dobrá, je to, že v prípade, že nájdeš takto loď, de facto akože osamotenú skoro, bez nejakej výraznejšej AA podpory, tak tým pádom si schopný, vďaka tým letkám, pokiaľ to robíš správne, na ne nejaký ten damage spraviť, ale zás rýchlosť lietadiel, veľkosť letky, tým, jak je to strašne pomalé, tie lietadlá, no vidíš, Dead Civis tu strong, ale proste, to je Edinburgh v strede mapy vedľa Juguma, hej. Čo chce robiť Edinburgh, ktorý nemá Ačka proti desňovej lietadlovke v strede mapy, nezasmoukovaný na otvorenom mori a vedľa neho mu pomáha Jugumo. A tie stíhačky na podporu dostal až pri tretej otočke. Jako byť tam iná lietadlovka, tak iná lietadlovka napríklad Richtofen AP raketami by ho do broadsideu rovno odpalil za polovicu HPčiek a AP bombami by ho zrušil druhým náletom a bol by to stihol rýchlejšie, ak ten uzol by tam trikrát sa otočil. Len to je to, čo tí ľudia proste nevidia. Oni buď to nevidia na schvál, aby si proste nepriznali, že to ako hrajú, hrajú zle. Hej. To vidíš, teraz dá smoke. To on sa nechá trikrát dropnúť, až potom si dá smoke. Tak ako, čo ti k tomu poviem? Ja budem lietadlovkárov fakt obhajovať v tomto, pretože toto je tak krásny ten drop s Rooseveltom, že vieš to otočiť úplne nádherne. Ako náhle ti to spojí, vieš to dotočiť týmto spôsobom. Toto robí Roosevelt a videl si, rovno zrušil letku, pretože tu už tam mal stíhače. Ja budem vždy lietadlovkárov obhajovať, pretože sám lietam
a je tam veľmi veľa. A niekde chvíľku som patril aj k tým hodne dobrým lietadlovkárom v tomto novom móde, kým som v podstate akože sa fakt aj sústredil na ten damage, na všetko, že aby som doslova, že štatistiku si udržiaval na lodi a podobne. Takže som mal pekne ultrafialové lietadlovky. Potom už to trošku haprovalo, pretože nie stále sa ti chce fakt sústrediť. Ja aspoň som taký, ja nemusím na tú štatistiku hrať a nechce sa ti to stále, hovorím si, bože, povie, po tom už to je iný zábava a veľakrát sa ani nedá proste. Pokiaľ áno, sú lietadlovkári a ja viem o tom, že sú, a ktorí dokážu presne tú svoju lineu držať. On si proste povie, že začínam hru, pofarmím si najprv tieto veci, alebo respektíve idem pozabíjať tieto veci a tým pádom jemu je jedno, či ten tým v tej chvíli prehráva, neprehráva, on proste vie, že má proste svoj štýl hrania a vie tým pádom, že keď sa ho bude držať, tak tým pádom by akože mu je, tak v úvodzovkách mu je jedno, aký je výsledok týmu ako takého, ale on si proste zalieta to svoje. Proti tomu sa ale nedá namietať, pretože keby ste aj teraz pokývali hlavou, no jasné, to je lietadlovka, hra na seba, ale takto to hrá väčšina lodí reálne v tej hre. Je ako málo kto v dnešnej mete a hlavne na randome, keď je sám, hrá predtým. Ako sú ľudia, ktorí sa snažia, ale aj keď si s bitevkou, tak sa snažíš nastrelať si damage, takisto nepôjdeš dopredu tankovať za DDčka a podobne. Takže očakávať, že lietadlovka ti bude robiť full service, lebo ty si chceš, ty to chceš mať spotnuté, lebo ty si chceš pofarmiť a podobné veci. Ja ako človek, ktorý hrá tie lietadlovky, akože poznám tie situácie, kedy fakt ti z toho je, musím to povedať na obhajobu, fakt je z toho normálne až smutno, až ťa nebaví tá hra, pretože to je stále dokola. Pokiaľ sa tá hra proste prehráva, tak je na vine lietadlovka. Keď aj tú hru vyhrávaš, tak ako tí ľudia sú fakt nešťastní, že lietadlovka, blá, vieš. Furt niekto má s tými lietadlovými loďami problém. Pritom tá lietadlová loď je celý čas o tom. Pri tejto novej, pri novom štýle hrania, ktorý je tu viac ako rok, na čo už by si ľudia mali dávno zvyknúť. Lietadlové lode po starom, to znamená RTS systém, kedy si mohol dať von všetky letky z lode okamžite, si mohol vylietať von, stíhačkami si vedel brániť na úplne opačnom konci mapy, ako si bol ty, a hlavne si vedel robiť absolútne death strikey, to znamená, ty si doslova vedel na nálet zabiť akúkoľvek loď. To bolo niečo, čo dneska proste nespravíš, ani s týmto Rooseveltom. To je práve to, všetci ho považujú za opäť, pozri sa, to je druhý nálet na Marco Pola a to Marco Polo stále si ide. A to pritom sa kúkni, pozri sa na tú mapu, to Marco Polo zase má pri sebe len to isté Jugumo. Jako to je, čo chceš proti deviatková bitevka, ktorá není primárne stavaná na protilietadlovú palbu, pretože väčšina ľudí, tie lode ani po starom, kým boli skilly základne, pokročili strelecky, prípadne moduly na protilietadlové moduly, tak skoro nikto na bitevkách tie moduly proste jednoducho nemal. Hej? Skoro nikto ich tam nemal. A potom sa ľudia sťažovali, že dojde lietadlová loď a ja mu nezostrelím lietadlo. Ale ako mu ho chceš zostreliť, keď nemáš tú loď postavenú na protilietadlovú palbu? Jako to nemôžete proste čakať, že keď tá loď je postavená na výdrž, na tankovanie damage'u, alebo na obstrelovanie a teraz aktuálne na tej ostostrelce a dedáje, že vám tá loď automaticky bude proste krajať tie lietadlá, aké by ste boli Austin, hej? To je proste, to je blbosť. To je také isté, ako keď postavíš dedečko na torpeda a bude sa sťažovať, že je také isté dedečko, ktoré bude postavené ako gunboat na strelanie dielami ťa ustrela. No to je snad jasné, hej? Preto ja hovorím, že toto proste treba brať objektívne. Lietadlové lode sú v tej hre, áno, dobrá lietadlovka dokáže veľmi ovplyvniť hru, toto je holý fakt. Tu sa človek nikdy hádať nebude, pretože to isté ale dokáže urobiť aj dobrá bitevka a hlavne dobré dedečko. To si všimnite, keď hráte proste, keď hráte v hru, kde máte výborného hráča torpedoborca, a on presne vie, akým spôsobom má kepovať, presne vie, kedy vojsť do kepu, presne vie, ako sa má vyhnúť radaru, nenechá sa spotnúť, sem tam pošle torpeda, nerobí nič chaoticky, na silu nefarmí, tak si všimni ten rozdielný gameplay oproti dedečkárom, ktorí proste bezhlavo
sa tlačia dopredu, naháňajú niekde na okraj mapy lietadlovku a podobne. Že to sú to je presne ten štýl hrania, ktorý v podstate musíš rozumieť tomu, že každý tú loď hrá inak, každý hrá podľa seba. A ty pokiaľ si myslíš, že len kvôli tomu, že niekto sedí v lodi inej klasy, konkrétne teraz v lietadlovke, tak tá lietadlovka je automaticky kvôli tomu OP už od základu, tak nie je. Pretože by som vám aj ukázal x hráčov, ktorí sedia v lietadlových lodiach, ktorí tú lietadlovú loď nevedia ovládať absolútne. A aj napriek tomu ten tým vyhrá a nikto v živote by tomu človeku nemohol napísať na konci, že no ale ten tým vyhral vďaka tebe, to je ako... Ja teraz mám úplne na mysli konkrétne jedno video, ktoré som videl prednedávnom a nemôžem ale menovať, alebo respektíve nechcem menovať. Ale úplne presne viem, o čom hovorím. O jednom neuveriteľne zahranom midway. A to som teda akože ostal hodne dlho pozerať na to, že wow. Ale nebudem to komentovať, pretože ja neviem, či hráva alebo nehráva normálne lietadlové lode, takže to je presne ten rozdiel, že sadneš do niečoho, čo asi zjavne nehrávaš tak často, tak tým pádom ťažko tým pádom ti povedať, že hráš niečo zlé. Takže preto, hej, to, berte to fakt tak, toto je proste, doslova to berte ako obhajobu lietadlových lodí v tomto videu. Kľudne mi dajte 20 palcov dole, ale fakt, lietadlová loď samostatná nie je OP. Hlavne miliarda situácií bola, dojdeš hrať rankedy, dojdeš hrať proti normálne poskladanej divízii a tá lietadlová loď si fakt neškrtne. Pretože spojené Ačka, tá lietadlovka nevydrží žiadna. Dokonca v situáciách, kedy máš... Inak akože musím povedať, keby ste kúkali tú hru, tak aktuálne 12. minúta a Lukáš už má 205 tisíc za veľkou ráži. Takže áno, v tomto momente ich tam fakt vyfarmuje krásne, ale pozri sa, kam nalietava. Naletel na Edinburgha, ktorý na to, že napísal, že aké lietadlovka opäť, tak Edinburgh chodí sám po mape v desnovej bitke. Je tam Thunderer Gekačka, neviem čo aj tak, Edinburgh si pláva stredom mapy. A ešte stále žije, napriek tomu, že už mu dal tretí drop, hej, alebo teda štvrtý, popravde. 4 krát dropol osmičkový krížnik, aj tak krížnik žije. A tomu tam narval do kopice 40 litrov, ale stále žije. Zabil akorát Marco Polo a Izumo, videli ste, čo Izumo robilo, že bolo byčnuté do Broadside, hej. Doslova akože o ostrov. Aj takto Izumo si nechal narvať len tie torpeda, v podstate od neho. A zomrel na flooding, takže nie je to úplne to isté, hej. To si proste treba reálne uvedomiť, že čo všetko tá loď dokáže a nedokáže proste spraviť, hej. To je, úplne som sa zasekol, pretože sa práve pozerám, že som zistil, že ma Lukáš práve pri tomto videu naučil, že aj s hečkovými bombami sa dá otáčať ako s torpedami, to som ja nevedel. No ešte, že to robím ten replay, hej. Vždy. Pri každej hre treba veľmi rozmýšľať nad tým, čo robíte. A ľudia, ktorí vždy sa chcú venovať hre ako takej, chcú sa o tej hre niečo naučiť, tým pádom sa chcú posúvať vyššie a zlepšovať, tak samozrejme ich herný prejav je ďaleko, ďaleko lepší ako prejav hráčov, ktorí si myslia, že sadnú do čohokoľvek a zahrajú to dobre. Ja sa musím tiež priznať pri tomto videu, že keď už teda obhajujem lietadlovky, tak musím aj na seba nakýdať trošku, že poslednú dobu sa menej venujem lodiam, určite cez deň ich nehrávam, pokiaľ nekomentujem replay alebo netestujem nejaké nové lode, tak akože dávno nejaké normálne divízie a normálne hranie, nejaké randomácké, absolútne, na streame väčšinou to teraz fakt farmím sám alebo hrám sám, takže je to tak akože hodne rozpačité. A takisto som zistil, že už mi doslova chýba, doslova mi chýba taký ten grif, ktorý som mával predtým, že som úplne na pohodu vedel. Pozri sa Edinburgh. Opätovne spomeniem Edinburgha, ktorý plakal o lietadlovke, toto je piaty drop na Edinburgha, hej. Piaty a Edinburgh stále žije. Stále v strede mapy, stále v desnovej bitke, ale stále žije, hej. A vidíš to. Stále ho nemôže dropnúť, pretože má delay na lietadlách. To znamená, má ono skoro nie pri ďalšom drope. Ten Roosevelt není OP. Ten len... To je aj iná lietadlovka, proste dokáže nafarmiť strašne veľa, ale Roosevelt má výhodu v tom, že sa nemusí tak často vrácať možno na loď, ale treba s ním vedieť fakt zahrať. To je ako... S Roosevelt neproletíš len tak.
No každopádne dokončím sám seba. Ako náhle na streame zoberiem napríklad loď, ktorú Montana nezomrela, asi mu vytočila tie torpeda mimo, čo halus. A zoberiem loď, ktorú som dlho nehral, tak aj napriek tomu, že som povedzme, že univerzálny hráč, že dokážem zahrať aj bitevky, dedečka, keďže dedečka mám ako najhranejšie lode vôbec, tak tým pádom dokážem zahrať dedečka, dokážem zahrať bitevky, dokážem zahrať lietadlové lode a krížniky nie všetky, to zase tie o mne všeobecne známe, že ja krížnikár veľmi nie som, ale krížniky, ktoré sú v podstate super heavy cruisere, to znamená Stalingrad a tieto srandy, keďže to môžem zahrať na spôsob a veľmi agresívnej bitevky, tak tým pádom tie krížniky mi fakt šialene idú, ale zás vidíš, do chatu len budem komentovať, proste zás Edinburgh napísal, že FDR needs nerf, tak teraz mi povedz, ako ten Edinburgh, ktorý píše do chatu, je osmičkový krížnik, ktorý žije už 15 minút v strede mapy, ale na vine je lietadlová loď, hej? Jako stále sledujte ten chat, na vine je lietadlová loď, žije. To je, rozumiete tej logiky, keď hovorím, že prečo ich obhajujem? No. A dopoviem tú moju true story of my life, že proste je vidno, že ako náhle nehrávam už tak často a v podstate zapnem to fakt večer na stream, že ja už som začal takisto doslova robiť kiksy, ktoré som predtým nerobieval a na ktoré som si dával veľký pozor, aby sa nestávali. A inak keď si náhodou všimáte medzi tým aj hru, medzi tým ako to komentujem, tak chýba mu 9 litrov do 300. Práve začína dostávať na prdel od repy. A ešte je tam stále gearing. Pomedzi to ako ten Edinburgh, ktorý strašne moc plače, ešte stále žije. Tu aj torpedka došli, aj. A repa, no, dobré. Dobré. To bolo za pár tisíc. Ešte ten Edinburgh je tam furt Jugumo enemácké, vidíš, 50 minimapu napravo hore Jugumo je na A7 poslednýkrát spotnuté, keď torpilo spojenecké lode, nikto s tým nič nerobil. Tu je plačko v Edinburghu. Giring sa bude snažiť teraz dostrelať asi lietadlovku, predpokladám. Pozri sa. No a čo ten Edinburgh? Bude to aspoň naslepo, alebo ho stíne niekto blapnúť? Výborne. 300 doma a tretí kill, super. A to si zober. Dívaj sa na počet lietadiel, koľko ich má na palube. Máte pocit, že tá lietadlovka je OP? Rozumieš? Lietal celú hru, keby sme si porovnali reálne. Škoda, veľká škoda, že Lukáš nedal, na konci nemám bohužiaľ od neho závračné skriny, mám len ten jeden, ktorý je postnutý na Wolves Replays. Samozrejme toto video mu vydali aj na Top Replayoch od Wargamingu priamo. Škoda, že tam nie je vidno, to tabuľka zo skore, mám taký dojem, že tam nebola vidno na konci tie Base XP, ale pointa je v tom, že ja sám vidím, že keď hrávam menej a hrávam, tak začínam hrať fakt horšie a že proste potrebujem taký ten doslova, že pravidelný herný rytmus s tými loďami a so všetkými triedami, aby som úplne nestratil kontakt s tou hrou, lebo fakt je to obrovský rozdiel, keď si sadneš proste fakt po týždni len tak na hodinku večer na stream alebo na dve na streame, nemôžeš očakávať, že dáš 300 každú hru. Samozrejme aj meta iná, všetko iné, ale Takže to je fakt upozornenie úplne pre všetkých, že máme aj spojenca, že tie lode nie sú, ja som to vždy hovoril, tu nie sú všeobecne, že zlé lode, dokonca ani tie prémiové nie sú, že zlé, tam len poviem, že nekupujte, lebo hra je proste lepšia, ktorá je stromová, takže prečo by ste mali míňať peniaze, ale treba to proste brať tak, že pokiaľ hráš hru pravidelne, chce sa zlepšovať, tak s akoukoľvek loďou to vieš zahrať dobre. Ale musíš niečo o tej lodi vedieť a musíš fakt akože rozumieť tomu počinu, ktorý teda robíš.
No a ešte nám tam išiel drop, super. No ja musím akože povedať, že ono to možno, teraz to bude také trošku divné, pretože mám ten replay takto, teda respektíve konečná obrazovka. 322 s Rooseveltom, Ujo Vlniec si dal rekord, 4 kg Kraken tam nebol. Ja si myslím, že obhajol to dostatočne, Lukáš to dal super úplne. Ja som sa dokonca naučil, že sa dá točiť aj s ečkými bombami, čo som nevedel celý čas, takže keby som toto bol vedel, tak až mám z toho chuti hrať Roosevelta. Asi ho dneska budem brať dosť často na streame. Každopádne musím hrať častejšie, pokiaľ chcem stále ostať akože dobrý hráč a podobne. Vám ostatným radím fakt naučiť sa s tými loďami. Fakt vyberte si loď, ktorá vás baví, ktorú máte radi a naučte sa s tou loďou hrať dobre. Ja tým dávam tieto komentované replay aj preto, aby ste presne videli, že pokiaľ minule hral Giorginio toho chabara u Radka, naučte. Videli ste, akým spôsobom toho chabara zahral, hej? Videli ste napríklad u mňa na streame, môžete porovnať s tým chabarom, keď ho hrám ja. Úplne je vidno ten rozdiel, že keď niekto toho chabara hráva fakt pravidelne a často, ako šialene dobre to vie zahrať. A je vidno, ako keď to zoberiem do ruky až Ježišmarja Chabarovskej. Takže fakt, treba sa naučiť ovládať tú loď, ktorá vás baví. A treba si s ňou skúšať, nebojte sa toho, poskúšať si s ňou veci. Nehrať to úplne za kempenie, poskúšajte si s tým, čo to znamená pušnúť dopredu, čo to znamená ísť 1v1 a tieto veci, keď si proste poskúšate, aj na randome medzi ľuďmi, to je jedno, že zomrete pár hier po sebe a budete mať hovno skore, to je úplne jedno, ale vy sa naučíte, čo s tou loďou si môžete a nemôžete dovoliť. Ako náhle budete toto vedieť, budete vedieť, kde je limit tej lode, budete vedieť, kde sú vaše limity, tak si nájdete presne ten herný štýl, ktorý vyhovuje vám, a tým pádom s tou loďou bez ohľadu na to, aká bude zostava alebo matchmaking, vo väčšine prípadov si zahráte dobre a tá hra vás bude baviť. Samozrejme, keď vyhráte, bude to lepšie, keď prehráte, budete šomráť, ale stále budete hrať niečo, čo budete vedieť, ako sa dá s tým dobre zahrať, a veľa ľudí to tak hrá, a ja práve tie komentované replay, tam je to úplne vidno, že keď tým ľuďom vyjde dobre tá hra, tak tá hra je proste úplne skvelá a doslova má každý teraz pocit, že idem rýchlo zobrať Gearinga, Fred Roosevelta alebo všetko, čo bolo predtým chabara, a idem to rýchlo robiť, lebo tak jednoducho to potom vyzerá v tom replay, že ten človek proste to tak jednoducho doslova nafarmil ten damage alebo dal tie killy, a ten herný prejav je tak úplne sebavedomý a tak úžasný, že fakt má človek z toho pocit, že to stačí tú loď len zobrať do bitky a to pôjde samé, takže nejde to nikdy samé, treba s tým vedieť hrať, treba s tým mať nahraté niečo a treba. Pokiaľ samozrejme chcete hrať dobre, to je samozrejme na vás, nikto vás nutiť nebude, ale pokiaľ chcete vedieť hrať fakt vážne dobre, tak si treba proste zahrať trošku viac ako len 10 hier s niečím, aby ste to dokonale ovládali a vedeli, kde to má tie svoje limity. Dobre, toľko to videjko, Lukášovi díky moc za teda takéto preposlanie. Ja som to kúkol, ja som strašne spokojný, 3 kila je furt 3 kila, s Rooseveltom toho zase bude hejtu. Každopádne je to aj na Wolves Replace, toto video, Wargaming tam zaradil sám. A vám ďakujem za pozeranie, dúfam, že komentár tentokrát bol taký trošku akože poučný a obhajobný, ani neveľmi Rooseveltovi, ale Lukáš to dal úplne úžasne, takže jemu gratulka, vám díky za pozeranie a počujeme sa pri nejakom ďalšom videjku a prípadne na streame, kde sa budem ja znova dostávať do mojich pôvodných Black Kolaj. Tak zatím, papa.